nás ľudia, ja som GameTime13 a toto je ďalší týždeň s nerdom, kde ja, ten nerd, vám poviem o tom, aký bol môj týždeň. Za prvé, toto nahrávam druhýkrát, lebo pri prvom natočení som mal zle nastavený mikrofón, takže idem toto druhýkrát robiť. Tu si vyberieme postavu a môžeme začať. Takže môj týždeň prebiehal takto, že bol zase v pohode, som oddychoval, trošku pomáhal, kúkal YouTube, anime, streamoval a také. Mal som ísť na pohovor pracovný, možno som to minulý týždeň povedal, akurát nakoniec som na ňo nemohol ísť, lebo keď som povedal mojim rodičom, že hej, som si našiel prácu v Košiciach, oni takí, že nie, Košice sú ďaleko, to ti nestojí za to a taktiež si nezarobíš veľa. Takže, to nakoniec tam nemôžem pracovať a bližšie nie sú takové možnosti. Ale to nevadí, lebo pár dní neskôr som na omečku cez moje streamy, takže na TikToku, takže ak chcete vidieť ma naživo, tak choďte na môj TikTok, GameTime13. Tam som stretol jedného typka a on mi povedal, že sa možno opýtal jeho kamošov, ktorí pracujú v Kauflande, v Trebišove, že či by mi nevedel vybaviť prácu. Ja že no super, možno takto ja získam potom nejakú prácu, takže nakoniec to môže nejak dobre výjsť. Ináč som teraz začal hrať Devil May Cry, bolo to dosť zábavné, baví ma to. Zase neprešiel som prvého boss levela, ale čo už, a uvidím, jak to bude až o 2 týždne, lebo toto hru budem hrať pondelkami, ale pondelok tento ešte nie, lebo ešte idem dohrať poslednú epizódu z Minecraft Story Mode, takže som teraz aj som už blízko k dohratiu Minecraftu Story modu a ináč hry ma bavia. Anyways, čo ešte, potom pár dní neskôr, asi neviem či piatok alebo štvrtok, bolo toto od Sony také menom State of Play, kde premietali svoje, čo za nové hry pôjdu oni vydávať a také všetko. No a mali tam dobré veci, napríklad mali tam nový Silent Hill má výjsť John Wick hra, má výjsť remaster z Metal Gearu 4 a nejakého PSP dielu, má výjsť nejaká prequel hra z God of War, potom aj remakey z prvých 3 God of Warov, čo bude akože šialenstvo, bo to si veľa ľudí bude chcieť zahrať, lebo tie prvé 3 osobne si ja myslím sú, že o mnoho lepšie ako toto, čo vyšlo v roku 2018. Taj sám vydavateľ z God of Waru tak povedal, že sa mu to tie novšie God of Wary nepáčili. A potom bol aj trailer zo Silent Hill 9. Zase nebolo nový trailer z GTA 9, ale i tak bolo to dobrý zážitok vidieť, čo za nové hry zase majú výjsť. A to bol viac menej môj týždeň. Budúci týždeň možno už objednám niečo na ochutnávky, bo už mi toho veľa nechýba na kupovanie nejakých ochutnávok z online shopov a potom ešte možno natočím nejaké ďalšie YouTube video cez týždeň. Ale to zatiaľ neviem slúbiť. Ináč mám už aj na zajtra prichystaný TikTok, takže na to sa môžete tiež pripraviť. Potom ešte čo? Tento týždeň veľa vecí sa neudiali, čo som videl tak vo svete. Jedine, čo som si všimol, bol, že hrajeme teraz hokej, naša krajina, a vyhrali sme proti Fínsku, potom na ďalší deň sme vyhrali proti Taliansku, ale potom na ďalší deň sme prehrali proti Švédsku, ale to nevadí, i tak sme sa dostali na štvrťfinále a uvidíme, proti komu potom budeme hrať. Dúfajme, že budeme zase hráčmi sveta, jak pred, neviem, 20 rokmi, alebo kedy to bolo naposledy s tým hokejom. Potom, okrem toho som si všimol, že jedna streamerka menom Biscuit, alebo jak sa ona volá, ukázala, že má katanu. A omylom jej z toho klitu tá katana spadla a prvé, čo jej napadlo, bolo, že sa tej ostrej veci z jej katany dotkla rukou. Takže sa porezala, krvácala a potom získala nejaký obväz. Ináč už som si nič iného nevšimol, čo sa ešte ďalej. Už bola, že nejaká nová verzia nejakého AIčka vyšla, z čoho ľudia si môžu vytvoriť vlastné anime verzie nejakých častí. No, časť nejakých anime a aj z nejakých seriálov, čo je šialenstvo. Ale typujem, že to sa tým vydavateľom nebude páčiť a zase dajú na to nejaký copyright, ako jak dali na ChatGPT, alebo čo to bolo minulé. Ináč, to bolo všetko, čo som si ja také všimol. Dúfajme, že budeme mať prácu, dúfajme, že budú ochutnávky ďalšie a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ja som GameTime13. Čau.